Čo? Prosím. Bút, graj, pozvedol si. Matej sa hraje na frajera. Čom? Bo bije ma, nie? Asi. Ja si počkám. Prosím, nechaj. Graj, pozvedol si. Joj! Matej furt na mňa také špeciálne útoky robí. Jam. Matej sa ozval, on tu je. Byla jam. Rozstreluj tas. Prosím, nechaj mi Juro. Leo, zober si. Ale keby furt na mňa Matej nepoužíval, choď ho zbiť. Matej nás vypočúvala. Hej, debil. Vypočúvaš. Hej, strašne debil. Matej. NPCčko. Matej. Mamo, Niečo free? Matej, NPC. On nás vypočúvala. hej, stopro. A úplne je tam reve, nie? Sami ho! Bejs! Však sa ozval. To nebolo žiadne. Sami ho bejs! Je tu sami ho bejs, prosím, Juraj. No i... Nič tam dobre nemá. Ty furt musíš mať všetko, nie? Dobre. Leo, môžeš si zobrať čokoľvek iné. Tripy-tropy sa spawnulo. Jak je Tripy-tropy. Leo, schod si zobrať tripy-tropy. Tak keby maj... Nikdy vyšiel ten paprsok. Debilný. Joj, on furt Matej na mňa všetko posiela. Povedz Matejovi, nech prestane. Povedz mi... Neprestaň vypočúvať. Hej, všetko On robí. nevypočúva, On plače, nie? Tak mu treba. Nehovorí, lebo on nehovorí. Čo to vypočúvala? Keby sa priznal, že nás vypočúvala, tam mu dám sekretku. Ja mám dve veci. Otváram. Los Orcalelitos mi niekto kradne. Chodob. Nie, pomôžte mi, prosím. Idem otvoriť tako Lucky Block. Aha, nikomu to nevyšlo. No to nejdem otvoriť. Joj, on tu furt problémy robí. On má ešte aj hore. Otváram. Nie, come on. Ty nebereš to. Nie, joj.